Na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy po slovensky. Prezident Alexander Vučić po stretnutí s Miroslavom Lajčákom a Gabrielom Escobarom vyhlásil, že v rozhovoroch medzi Belehradom a Prištinou sa musí pokračovať a že dúfa, že v najbližších dňoch sa aspoň o krok posuneme bližšie k dohode, ku kompromisnému riešeniu, pretože k jasnému, dynamickejšiemu riešeniu ohľadom otvorených otázok sa vôbec nedá dospieť. Podľa Vučićových slov, bez vytvorenia zväzu srbských obcí nebude možné napredovať. Zároveň dúfa, že od 1. septembra, dokedy bolo z prištinskej strany odložené rozhodnutie o registračných tabuľkách aut a preregistrovanie občianskych preukazov, budú Srby na severe Kosova a Metohie žiť v pokoji. Na včerajšom zasadnutí vláda Srbska prijala rozhodnutie o určení programu finančnej podpory poľnohospodárskym výrobcom slnečnice a ide o úrodu z roku 2022, aby sa zachovala stabilita príjmov výrobcov tejto olejniny. Rozhodnutie bolo prijaté s ohľadom na to, že bolo nevyhnutné udržať potravinovú stabilitu a zjemniť následky momentálnej situácie, ktorá je spôsobená rastom cien a veľkým suchom. Výrobcovia očakávajú, že príjmy zo svojej produkcie budú môcť investovať v jeseni na výsev pšenice, repky olejnej a ďalších rastlín, ktoré majú nesmierny význam pre obyvateľstvo. Vláda Srbska s cieľom zlepšiť starostlivosť o pacientov v rámci zdravotného systému začala s niekoľkými pilotnými projektmi. Jedným z nich sú aj elektronické a telefonické konzultácie medzi občanmi, vybranými lekármi a lekármi špecialistami. Od 1. septembra začne nový projekt Telefonická konzultácia s vybranými lekármi. Bude tu možnosť objednať si telefonické konzultácie s lekárom, najmä čo sa týka pravidelných kontrol chronických pacientov, alebo ide o konzultácie, pri ktorých nie je nevyhnutné, aby pacient navštívil priamo lekára. Hlavnou myšlienkou takéhoto projektu je čo najefektívnejšie využívať zdroje domáceho zdravotného systému. Tým by sa dosiahlo, že pacienti by nemuseli v mnohých prípadoch prichádzať do inštitúcií osobne, ušetrili by peniaze aj čas. V praxi už funguje pilotný projekt e-diabetes. V programe je zoskupených 5 ustanovizní, 9 špecialistov, endokrinológov a 14 lekárov z domovou zdravia. Konzultácie sa realizujú aj elektronickou výmenou rôznej zdravotnej dokumentácie. Verejný podnik Putevi Srbie oznamuje verejnosti, že kvôli návratu občanov z dovoleniek sa počas víkendu očakáva zvýšená hustota v doprave, a to na všetkých cestných smeroch v Srbsku. Na mýtnych staniciach je zintenzívnená práca, otvorené sú všetky platobné okienka, pracujú 24 hodín denne. Najrýchlejšie sa môže prejsť cez jazdné pruhy s označením NP, teda elektronická platba za používanie diaľnic. O aktuálnej situácii na cestách sa šoféri môžu dozvedieť viac cez mobilnú aplikáciu Putevi Srbie a stav na hraniciach sa dá sledovať aj cez online kamery na stránke kamere.amss.org.rs. Ministerstvo obchodu, turizmu a telekomunikácií zverejnilo dnes nové ceny paliva, ktoré budú platné od dnes najbližších 7 dní. Cena benzínu bude 183 dinárov, čo je o 3 dináre viac, než tomu bolo tento týždeň, a diesel bude stáť 217,5 dinára, čo je zdraženie o 7 dinárov. Budúci týždeň v stredu končia letné prázdniny a vo štvrtok 1. septembra už žiakom zazvonia budíky aj školské zvončeky. V Starej Pazove v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka leto prebehlo bez problémov. Škola zo strany ministerstva školstva získala 23 osobných počítačov, ktoré budú využívať učitelia pri svojej práci. V procese vybavovania je plán na rekonštrukciu hromozvodu a výmeny dlážky v niektorých priestoroch. Otvoria sa dve triedy prvákov. V jednej triede bude prebiehať výuka po slovensky. Tu bude 19 žiakov, ktorých povedie triedna učiteľka Vlasta Kardelisová Stanisavlevičová, a triedu prvákov s vyučovacím jazykom srbským povedie Miruška Stošičová. Tu bude 14 prvákov. Spolu teda škola 1. septembra privíta 33 prváčikov. Staropazovská obec im už asi 5. ročník, ak sa nemýlim, prihystala besplatné učebnice, ktoré neviem, či toho 1. septembra dostanú, ale dostanú tých prvých niekoľko dní, znamená to taký je zvyk. Aj čo sa týka ostatných žiakov prvákov, vlastne čo sa týka prvákov, žiaci dostanú podobne ako aj behom minulých rokov školské tášky.
namena zabezpečene z dvoch zdrojov. Žiaci v slovenskej triede dostávajú tašky, ktoré zabezpečila Matica Slovenska v Srbsku, ďakujúc projektu písaného na Úrad pre Slováku žijúci v zahraničí. Sama pre tie tašky mám ísť v útorok do Barského Petrovca, kde všetkým riaditeľom škôl budú tie tašky udelené. Čo sa týka žiakov v srbskej našej triede, tak tiež im, už ako ma, toto môžem povedať, že 7. vyučovací rok, pretože naša škola nerobí rozdiel medzi žiakmi slovenskej a srbskej triede, chystáme tášky, ktoré im škola zabezpečila od svojich, zo svojich zdrojov, od svojich sponzorov. Na nový školský rok sa pripravujú aj vo Vojke, kde bude v pondelok prebiehať humanitárna akcia zbierania školských pomôcok a potrieb pre deti zo sociálne slabších rodín. Akcia s názvom Deti deťom sa bude konať v Dome kultúry v pondelok od 8. do 15. hodiny, kde každý záujemca môže priniesť nové školské pomôcky, ako aj nové, prípadne dobre zachovalé školské tašky. Akciu po prvýkrát vlani zorganizovalo miestne spoločenstvo a keďže bol záujem dosť dobrý tohto roku, zbierku opakujú. Všetky zozbierané veci sa odnesú do základnej školy Milan Hadžič, kde učitelia veci roztriedia a podelia medzi deti, ktoré to najviac potrebujú. Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí na svojej webovej stránke zverejnil výzvu na predkladanie žiadosti o poskytnutie finančnej dotácie na rok 2023 pre projekty v oblastiach vzdelávanie, veda, výskum, kultúra, informovanie a médiá. Hlavným cieľom poskytovania dotácií je podporiť aktivity, ktoré sú zamerané na oblasť posilňovania národného povedomia, kultúrnej a jazykovej identity Slovákov žijúcich v zahraničí, ďalej podporiť inštitúcie a vzťahy medzi Slovenskou republikou a Slovákmi v zahraničí. Prioritou ostáva podpora projektov zameraných na vzdelávanie detí a mládeže, najmä čo sa týka zveľaďovania jazyka. Žiadosti je možné podať elektronicky od 1. septembra a všetky bližšie informácie nájdete na stránke uszz.sk v záložke dotácie. Práve na dnešný deň sa krásneho jubilá 75 rokov dožíva staropazovský akademický sochár Ján Stupavský, ktorý si zároveň pripomína aj 60 rokov od začiatku svojej umeleckej tvorby. Ján Stupavský sa narodil 26. augusta v roku 1947, študoval na Akadémii výtvarných umení v Prahe a na Fakulte úžitkových umení v Belehrade. Realizoval sa ako sochár, ale aj ako šperkár, medailér, grafik, knižný ilustrátor či scénograf. Najnovšie pracuje na 10 nových sochárskych výtvoroch, ktorých výstavu plánuje na mesiace október-november. My mu želáme všetko najlepšie ku jubileu 75 rokov. Stredisko kultúry Stará Pazova pozýva všetky deti, ich rodičov, ale aj ostatných záujemcov na premietanie detského animovaného filmu Jakari. Premietať sa bude v Starej Pazove zajtra v sobotu o 8:30 večer vonku pred divadlom. Ide o poslednú filmovú projekciu v rámci 20. ročníka detského kultúrneho leta. Krátka upútavka na film Jakari. Ide o 83-minútový rodinný film. Jakari je najmladší člen indiánskeho národa a vydá sa hľadať poníka, malého hroma, o ktorom sa hovorí, že sa nedá skrotiť. Jakari sa prvýkrát v živote ocitne na ceste úplne sám, stretne veľkého orla, ktorý mu daruje pero, vďaka ktorému dokáže Jakari. A ostatok filmu si príďte pozrieť zajtra o 8:30 vonku pred divadlom v Starej Pazove. Sobota slnečná, jasná a bude teplo. O tom svedčia hodnoty na teplomery. Zajtra by malo byť od 17 do 33 stupňov. Vietor slabúčky, prevažne južný. V nedeľu od 18 do 32 stupňov bude oblačno a možný aj dážď a vietor bude slabý s premenlivým smerom. A na záver meninový servis. Dnes vo Vojvodine meniny oslavuje Samuel, zajtra Ružena a Silvia a v nedeľu Augusta a Augustína. Piatkové správy končia. Príjemný víkend.